Takže ideme proste čakať na vlak. No takže už nám ide vlak. Počkaj, tak... Ale... Poď. D182. Tu nám máš čísla na boku. Tu na D bude... Tu je E. Tu na E, aha. Sto 82. Ne. 182. Lumba. Dobrý deň, bol nejsem, čau. Dobre, čau. Teraz ma to boli kontrolovať dolne trošku. Borci sme budú doslova vlak. A tam píše, že 3 hodiny. Takže ideme akože v pohode. Som zistil, že proste nemám meškanie, lebo proste tam bolo napísané, že Praha na hlavné nádražie. A ja som natoľko hlúpy, že som proste, ja idem do Ostravy, hej, a ja som tam videl, že Praha hlavné nádražie, ale ja som si pomýlil to Praha hlavné nádražie z Ostrava hlavné nádražie, takže not good, bro. Môžem si dať vodičku. Dali mi tu na proste dobrú vodu. Proste neviem. Do tunela sme prišli, ja tu nemám sluchátka. Proste už sa nudím, bravo. Ešte pôjdeme, koľko je? Je 7:23 a pôjdeme ešte tak 2 hodiny a pol. Takže mohlo by to byť cool, ale bude to nuda. Keby ste sa chceli pýtať, kde som, no tak teraz sme, proste hneď sme za chvíľu v Žiline a nechcem zaostriť a proste tu nás sme v nejakých horách, neviem, sme v tunelu a nudím sa, ale akože toto je extrémne dobré, že akože nikto to vedľa mňa není, to nemám veci a som v pohode docela. Tam je Ostrava hlavná. Tam bolo. Horník nestihlo to. Tu má proste v tých troch, čo nie sú zaregistrované, proste neukazuje tam Praha, no teda Ostrava. Reálně jako argument na to, aby jsme pracovala. Ok, takže čauču, ja vás vítam u ďalšieho klipu. Už som vyšiel z vlaku. Bol som sa ubytovať u brata, tu no je. Čau se.
neviem, či ste ho počuli, ale to je jedno. No a ideme do Jump Areny a idem tam prvýkrát. Sme v Ostrave, aby ste vedeli, no akože to už som hovoril, že ideme do Ostravy. Som sa zmýlil v tom, že proste o 3 hodiny meška vlak, ale nič nemeškalo. Všetko bolo v pohode a to je reálne také. Poprosím skákající s červenou páskou, aby opustili trampolíny. Opakuji, červená páska. To je dobré. Takže sme úplne na najvyššom patre. Ja som si dal dole mobil, zase som si ho vybral a som unavený. Vychádzame z Jump Areny, ja som úplne doskakaný, bolí ma chrbát, bolia ma nohy, bolia ma ruky. Hlas, ja neviem, čo mám s hlasom, úplne tak rozprávam, že nerozprávam. A úplne som to vyskákala, nevládam proste z toho. Mám inčí hlas ako na začiatku? A čo s ním je? Však to nevádí. Inak sme v priemyslovej zóne vo Vítkoviciach, alebo nejak tak, proste tu má to úplne docela cool a tu je tá Jump Arena. A inak vyrábali tu železo. A inak, išiel som sa tam hlavne naučiť salto. A jedna typka, čo tam bola, proste, neviem, proste, išli sme a videli sme tam nejakú typku, čo tam skače salta. No tak som sa jej opýtal, či by ma naučila salto, no tak akože salto som sa docela aj naučil, také 3/4 a hneď vám to tu nadám. A inak ešte pozdravujem ju, hlavná vec. A ďakujem, že mi pomohla, lebo bez nej by som bol úplne stratený a nič by som sa proste nenaučil. Proste som tam išiel kotrmelce, iba som si čúpol a nevedel som, čo mám robiť. Proste som úplne kotrmelec do jamy urobil a proste jak NPC som vyzeral. Ale už sa to dá, ale no, dobre, vidíme sa u ďalšieho klipu, čož bude pravdepodobne sushi.
na... Dík. Pekne to vyzerá. Tanierik zo sushi. OK ľudia, idem si dať po druhýkrát takéto normálne sushi, akože z reštaurácie. Takže ideme si to vychutnať. OK, takže čau ľudia, vítam u ďalšieho dňa a tu mám Patrika, povedz ahoj. Ahoj. Ahoj, no, poď. A dneska teraz pôjdeme nakupovať a potom možno pôjdeme ešte do tej jump areny a dostal som od brata taký darček, čože tá teleskopická tyč, takže akože môžem natáčať. Takže to bude oveľa lepšie. Takže a ideme nakupovať. Bum. OK ľudia, takže ešte ideme do Atletu, teraz sme vystúpili z auta, ideme ešte nakúpiť nejaké jedlo a pôjdeme potom do toho Atletu. Neviem kde to je, takže ako idem tam prvýkrát. OK ľudia, takže sme v Atlen Array, proste to je jedno, neviem to vyslovovať a vyzerá to tu docela... A je tu rozhlas. OK, takže ideme do Tom Taylor. Ideme do Adidasu. OK, takže nakúpili sme v Adidase a ideme ešte do Pumy a potom vám ukážem nákup.
viete čo, dneska ideme už, alebo teda ja idem, proste sme na nástupišti a ideme už na vlak, pretože za 20 minút príde a proste sme tu s bratom. No, takže už vstupujeme, tu už je entry, vchod, NG Gang. Gang, akože ja vám ukážem kameru dopredu. NG Gang. A počkej, fotiť aj. Dobre. A ideme proste alebo koľko je? Je 10, je 10:55 a za takých 16 minút nám príde vlak. No. A zase pôjdem 4 hodiny domov. To bude fakt, že sranda. Ja neviem, kde mám ísť, pretože nechápam.